Vítam vás a toto je uvítačka. Uvítačka našeho kanálu Green Team, na ktorom som ja a Dark Rexo. Obidvaja spolu chodíme do školy, aby ste chceli vedieť. Prvé video by malo vyjsť až na Vianoce, lebo jeho ségra vyliala na jeho komp víno. Tak až na Vianoce bude mať lepší komp a videá nebudú odo mňa, ale od neho. Tých dvoch hackerov, čo ste mohli vidieť, Madbox a Samuelian, tak to bolo len tak, aby som proste sa vedel mohol nejak nájsť. Čo som povedal? Aby som sa nejak mohol nájsť. A na tomto kanáli nevždy budem natáčať sám. Nie dosť často to budú videá s hlasom. Budú to timelapsy a budem natáčať s jedným chlapcom, ktorého kanál a jeho link vám dám do videa. Tak. Špaňola. A s ním by som niekedy na Origo server mohol natočiť. Po toto videjko mi určite dajte, že čo by ste chceli, aby sme natočili spolu. A ja myslím, že by to mohlo byť všetko. Užívajte dňa a čus.